Chceli ste niekedy hrať v nejakom Minecraft filme, ale nechce sa vám to kompletne že celé organizovať, alebo proste ste nemali možnosť, tak teraz tú možnosť budete mať. Hoďte like a odber kick.com/ZrixTV a rovno poďme k veci. Ako prvé pôjdete na stránku elementar.webnode.sk. Bude to aj dole v popisku. Potom scrollnete dole a dáte tlačítko info. Presmeruje vás to sem, kde budete musieť spĺňať pravidlá. Mať Bedrock originál, spraviť si Discord, nejaký základný mikrofón a nejaký Discord, kde sa budeme teda tým pádom kontaktovať a aby ste si vybavili na to nejaký čas, pretože nie, že deň predtým poviete, že no ja musím ísť na nejakú oslavu, tak tam nebudem. Potom tu máme kontakt. Budete sa nám môcť ozvať na tento e-mail, kde to budete môcť napísať. Tuto takto to máte všetko vypísané, alebo samozrejme je tu môj YouTube. Odmena. Obyčajne natáčanie je dobrovoľné, aj keď teda budete vo filme, ale k tomu dostanete ešte 10 000 bodov na môj kick. Za to si môžete kúpiť nejakých júžov alebo niečo také. No a potom tu máme role. Máme tu buildera, herca, nápady a grafik. Tuto takto máte obťažnosti, koľko treba na to času denne a tak ďalej. Čiže si vyberte podľa toho, jak to budete stíhať, jak vás to baví a tak. OK, no a to by už pomaly bol aj záver videa. Toto video bolo také trošku kratšie a bolo len informačné, pretože som vám chcel o tomto povedať. Viacej informácií vám dáme na Discord, čiže nám keď tak napíšte, prezrite si tú stránku a čau.